to sú naše novoročné pozdravy. My sme vymysleli takú specialitu, že máme taký perfektný, úplne speciálny vosk a chceme vám to ukázať, jak to funguje. Je tu taková páska pod tým voskem, ktorú když zachytíme a potáhnem to, tak sa nám to krásne otvorí. A najväčší výhoda toho je, že ten vosk sa nám vôbec nelúpe, že nezústava žiadny bordel potom. Jo, je to tzv. Plastický vosk. A skúsime, jak to z toho ešte chutná. No, opäť práci by sa menil, ale dá sa to. Šťastné večer.